Ahoj, tak som opäť tu a mám pre teba ďalšiu super rozprávku. Túto aj množstvo skvelých rozprávok nájdeš na stránke rozprávky.zaujímavé.info. Pomôž nám sa zlepšovať. A prispej malou čiastkou na stránke rozprávky.zaujímavé.info/podpora. Gumička a tajomstvo atmosférického tlaku. Ako malá prísavka zdolala vysokú stenu. V detskej izbičke, kde hračky spali v pestrofarebných škatuliach a na poličkách odpočívali knižky, žila na dne veľkej drevenej debni malá gumená prísavka. Volala sa Gumička. Bola jasne červená, okrúhla a jej najväčším snom bolo prichytiť sa na veľkú, hladkú stenu, ktorá sa týčila až k stropu. Chcela odtiaľ vidieť celú izbu. Autička spiace v garáži z kociek, aj plyšového medveďa, driemajúceho na posteli. Dnes to dokážem, povedala si odhodlane a s malým hopkaním sa dostala z debny von. Prihopsala k stene, ktorá bola hladká a lesklá ako zrkadlo. Nadýchla sa a z celej sily sa o ňu oprela. Plesk! Spravila malý smiešný zvuk a hneď sa zošuchla dolu na dlášku. Och, povzdychla si. Skúsila to znova. Rozbehla sa a skočila na stenu. Plesk! A znova šuk dolu. Toto sa opakovalo 3, 4, 5 krát. Gumička už bola unavená a trochu smutná. Sadla si pod stenu a pozerala hore. Prečo to nejde? Práve vtedy okolo nej prebehol usilovný mravček Ferdo. Niesol na chrbte omrvinku z koláča, ktorá bola väčšia ako on sám. Zastavil sa, keď uvidel smutnú Gumičku. Čo sa ti stalo, kamarátka? Prečo si taká skleslá? Spýtal sa priateľsky. Chcem sa dostať tam hore, ukázala Gumička na stenu, ale nedokážem sa udržať. Stále padám. Ferbo si ju pozorne prezrel. To je zvláštne. Ja po stenách leziem každý deň. Skús sa poriadne zaprieť nožičkami. Gumička sa zahanbene pozrela na svoje hladké, okrúhle telo. Ale ja nemám nožičky. Ferdo sa poškrapkal po tykadle. Aha, tak to je problém. A pazúriky máš? Ja sa niekedy prichytávam pazúrikmi. Gumička len pokrútila hlavou. Bola hladká ako kamienok z potoka. Tak to skúsime inak, vyhlásil Ferdo. Pretože bol nielen pracovitý, ale aj veľký vynálezca. Skús sa o stenu oprieť tak silno, ako len vládzeš. Z celej sily. Gumička poslúchla. Znovu sa rozbehla. Zavrela oči a bum. Narazila do steny. V momente nárazu sa spod jej okraja ozvalo slabé fú. Na prekvapenie oboch kamarátov sa Gumička na stene udržala. Síce len na sekundu, 2, 3 a potom sa pomaličky začala šmýkať dolu. Jupi, vidíš to? Skoro to vyšlo, Ferdo. Počul som taký zvuk, ako by si niečo vyšúkla. Čo to bolo? Neviem, priznala Gumička, ale srdiečko jej bilo od vzrušenia. Skúsim to znova, ešte silnejšie. Sústredila sa. Znovu sa rozbehla a tentoraz sa do steny zaprela celou svojou guľatou plochou. Tlačila a tlačila, až kým sa spod nej neozvalo hlasné a jasné. Fú! K. Četok vzduch, ktorý mala pod sebou, vytlačila von. A stalo sa niečo úžasné. Gumička držala. Pevne. Nepohla sa ani o kúsok. Držím. Ferdo, ja držím, pišťala od radosti. Mravček tancoval od šťastia pod ňou. V tom sa okolo nich jemne pohol vzduch a začuli tichý šepot. Vidíte? Podarilo sa vám to. Bol to Vánok šepkár, ktorý sa rád hral v izbe a potichu pozoroval dianie. Ale ako? Prečo teraz držím a predtým nie? Čudovala sa Gumička. Vánok sa zasmial. Až sa zľahka zachveli listy kvetu na okne. Pretože si požiadala o pomoc mojich neviditeľných bratov. Ferdo s Gumičkou na seba nechápavo pozreli. Akých bratov? Vzduch, zašepkal Vánok. Je všade. Tlačí na všetko okolo vás. Na teba, Gumička, na Ferda, na stenu, na hračky. Je to taký veľký, neviditeľný tlak. Keď si sa len tak oprela o stenu, vzduch bol aj pod tebou a tlačil ťa preč. Ale teraz Vánok sa znova zľahka oprel do Gumičky. Teraz si všetok vzduch spod seba vytlačila von. Znútra na teba nič netlačí, ale zvonku na teba tlačí všetok vzduch v celej izbe.
drží ťa ako silné objatie. Je to ako kúzlo, ktorému sa hovorí atmosférický tlak. Gumička a Ferdo počúvali so zatajeným dýchom. Takže to nebola len jej sila. Pomáhal jej neviditeľný vzduch. Ďakujem, Vánok, zvolala Gumička. Takže keď chcem liesť, musím vždy najprv vytlačiť vzduch? Presne tak, potvrdil Vánok. Gumička to skúsila. Opatrne sa odlepila, čo spravilo tiché cmuk. Posunula sa o kúsok vyššie, znova sa zaprela a fúk držala znova. Potom ešte raz. Cmuk, fúk a ešte raz. Cmuk, fúk. Kúsok po kúsku ako malý horolezec stúpala po hladkej stene vyššie a vyššie. Ferdo ju povzbudzoval zdola. Konečne sa dostala tak vysoko, že videla celú izbu ako na dlani. Videla modré autíčko v garáži, spiaceho medveďa, aj knižky zoradené podľa farby. Bol to ten najkrajší pohľad na svete. Vedela, že to nedokázala sama. Pomohol jej kamarát Ferdo svojou radou, Vánok svojím vysvetlením a hlavne neviditeľná sila vzduchu. Odvtedy Gumička liezla po stene každý deň. A keď sa ju iné hračky pýtali, ako to robí, hrdo im vysvetlila. Je to tímová práca. Ja sa prisajem a vzduch ma potom drží. Chcete si to skúsiť aj vy? S pomocou rodičov a prísavkov v kúpeľni to určite zvládnete. A vždy, keď sa ozvalo jej hlasné fúk, vedela, že veda je to najlepšie dobrodružstvo. Veríme, že sa ti rozprávka páčila. Ak si chceš prečítať alebo vypočuť ďalšie skvelé, zaujímavé a náučné rozprávky, chod na stránku rozprávky.zaujímavé.info. Budeme veľmi radi, ak o nás povieš aj svojim kamarátom. Ak nás chceš podporiť aj finančne a pomôcť nám s nákladami na prevádzku, budeme ti veľmi vďační a môžeš tak urobiť na stránke rozprávky.zaujímavé.info/podpora.